Takže, ahoj Peťo. Čau Maťo. Začíname dneska ďalšiu časť nášho videopodcastu. Tak. A dneska si dáme takú, pre nás to už bude možno taká minimálne 7. repríza, čo sme skúšali, ale verím, že tentokrát sa nám to podarí. Bez toho to nejde. No a tá dnešná téma, čo sme si dneska prešli, je, aký je rozdiel medzi tradičnou čínskou medicínou a potom TCM a potom klasickou čínskou medicínou. CCM. Classical Chinese Medicine, no. Alebo veľa ľudí sa na to pýta, veľa ľudí si to pletie, veľa ľudí sa veľakrát pomýli a potom netušia. Prehadzuje sa to, no. Prehadzuje. A píše sa rôzne aj v knihách hore dole. Tak poďme si to možno vysvetliť, ale možno predtým, než začneme s nejakými rozdielmi, ja by som začal s tým, že vôbec kde tá čínska medicína, ako to celé vzniklo, že odkiaľ to vlastne prichádza. Lebo ten rozdiel nastal až to rozdelenie len nedávno, ale oni majú strašne veľa vecí spoločných. Tak ja by som možno začal tým, že čo majú spoločné, kde to začalo, jak to nejakým spôsobom vyvíjalo. A potom by sme mohli potom prejsť na tie konkrétne rozdiely. To je aký plán? Si ho nepamätám, dúfam, že sa ty pamätáš. Či to si teraz vymyslel? To som si teraz vymyslel, hej. Takže začneme tým teda, že kde tá čínska medicína vlastne, ako to začalo, alebo odkiaľ to prichádzalo? V podstate prvé texty boli ešte asi 2,5 tisíce roky pred našim letopočtom. Vtedy sa to nazývalo len... Úplný začiatok bol pri šamanoch. Nebudem teraz rozoberať celú tú históriu, ale naozaj... Toľko času nemáme. Nemáme. Je naozaj veľa starých textov, ale furt to nemalo ani popis čínska medicína. Bolo to v podstate medicína, ktorá sa lokalizovala v tej oblasti. Čiže tak nazveme to v tej východnej časti. Tak jak my máme našu medicínu, tiež to nenazývame, že slovenská, a teraz už sa to nazýva, že slovanská, potom nemecká, germánska, keltská, neviem čo. Tak tam to bolo, ešte to nebolo popísané ako nejaká medicína. Postupne sa to začalo, každý tam niečo pridával a vytvoril sa celý tento systém týchto meridiánov, týchto 5 elementov, yin-yangu, teória či krvi, ako to celé funguje. Ich skôr zaujímalo napríklad nie to, že ako vyzerali tie orgány, ale to, ako medzi sebou komunikovali a ako sa ovplyvňovali. Čiže taká tá vzťahová záležitosť. Čiže v podstate celý ten pohľad na to ľudské telo sa vytvoril tam v rámci, meridiány, akupunktúrne body a postupne sa to pridávalo. Bolo to ovplyvnené taoizmom, bolo to ovplyvnené konfucionalizmom. Taoisti viacej dávali do popredia skôr tú akupunktúru a tú energetickú stránku vecí, tí konfuciálni tam išla skôr do popredia bylinná liečba, pretože tam bola dosť, tak nazvime to, zakázaná, alebo bola tam dosť braná morálka. Tak jak bola viktoriánska doba u nás, že boli erotické členky, tak tam zase boli erotické zápestia. A napríklad taoisti odchytávali puls na zápesti. Čiže si sa nemohol dotýkať len tak cudzieho človeka. Preto išlo do popredia skôr tá bylinná liečba, ukážte mi jazyk, povedzte mi, aké máte problémy a na základe toho sa vytvorili byliny. Takže v podstate bez dotyku. Bezdotyková liečba. To bolo hlavne za tých konfucionálov. Rozumiem. Konfucionizmus, čiže Konfucius bol. Áno. Konfucius. Takže keď bol konfucionizmus v tom období, tak išlo do popredia teda tá bylinná liečba. Čo je ináč podľa mňa dosť dôležité, lebo budeme sa potom o tom asi predpokladám baviť. A toto je dosť veľký taký rozdiel v tej čínskej medicíne. Také keby dva hlavné vplyvy. To znamená, že začalo to niekde u šamanov, potom tam bol ten hlavný vplyv taoizmus, potom konfucianizmus. To pekne to ho rozprávaš. No, sa snažím. A následne teda potom nejakým spôsobom to vyvíjalo. A už v tej dobe to malo nejaký systém, nejako akože jak to funguje? Väčšinou to bol naozaj učiteľ žiak. Čiže naozaj treba si uvedomiť, že celý ten systém, taký ten ázijský, je vždycky učiteľ žiak. Od srdca k srdcu. Proste, že bol učiteľ a malá skupinka ľudí. Toto je takisto veľmi podstatné. Možno pre ľudí, lebo nie každý zažil, čo to znamená, že azijský systém, a nie každý zažil, čo to znamená učiteľ žiak. Že čo to znamená, že keď ty máš svojho učiteľa,
on ťa učí a teraz čo to pre teba ako pre toho žiaka znamená, alebo aj pre toho učiteľa, že ako to vôbec prebieha, že to je, neviem, že dáš si za 2 roky alebo za 3 roky to vybavené, alebo ako to vlastne funguje? To je stále. Stále v podstate akože naberáš tie informácie od toho človeka, ale čo bol dôležité je naozaj tá osobná skúsenosť, napríklad ten puls. Tak ten sa nedá naučiť z kníh, ten sa nedá naučiť z obrázkov, ten sa nedá naučiť z MP3, ktoré akože vtedy neexistovali ani videá, proste jednoducho bol človek, ktorý to vedel a jedine, čo si ty mohol ísť za ním a osobne to proste zažívať priamo, že cítiš toto, áno, ok, tak toto je toto, proste tam bola tá osobná skúsenosť. A keď to bol ten vzťah učiteľ-žiak, tak potom ako väčšinou, alebo teda možno aspoň tak, aby ľudia pochopili, že ako v priemere možno dlho trvá taký ten vzťah. To sú roky, že možno 10 rokov, 15, 20 rokov. To znamená, že ja som sa stal žiakom nejakého učiteľa, začal som sa učiť čínsku medicínu a v podstate za 10 rokov si mohol 15 rokov som začal sa nejakým spôsobom, že už som spýtal učiteľa, že učiť a už by som mohol aj sám. Povedzme, že trošku je to pritiahnuté za vlasy, ale áno, proste sú to dlhé roky. Čo je podľa mňa, teraz keď sme sa na tom zasa takto k tomu pridali, tiež dôležité práve na ten rozdiel medzi tou TCM-kou a CCM-kou. Čiže fungoval proste tento systém, okay? Ale ináč sa učilo na severe, ináč sa učilo na juhu Číny, okay? Ináč sa učilo proste na západe, ináč na východe. Bolo to taký, akože bol tam celý ten systém, ale jednoducho boli to také skôr tie rodinné systémy. Okay? Čiže každá dedina mala svojho, nazvime to liečiteľa, okay? Alebo bohaté rodiny mali svojho, okay? Terapeuta. Nazvime to terapeuta. A môžem tomu rozumieť tak, že to bolo niečo podobné ako s tými bojovými umeniami v Číne? Že v podstate vždy bol nejaký učiteľ a mal nejaký svoj štýl. Ono to bolo veľmi podobné navzájom, ale mal svoju školu, mal svojich žiakov, mal svoj štýl a toto vlastne nejakým spôsobom učil a predával. Tak. No a ako to potom pokračovalo ďalej? Alebo... No a v podstate takto to prebiehalo, chodili dynastie, niektorá tam niečo pridala, niečo ubrala, proste nejakým spôsobom sa to vyvíjalo. A základný taký bod, alebo taká križovatka bola, keď skončila posledná dynastia a začala Prvá republika čínska, čo bolo na začiatku 20. storočia, 1912. Vtedy, jednoducho, problém bol pri tých dynastiách vždy, keď proste prišla dynastia, všetko, čo bolo predtým, bolo zlé, nahodil sa nový systém, ale táto čínska medicína medzi nimi tak nejako preplávávala. Ale keď prišla tá Čínska republika, tak oni všetko vylikvidovali. Proste palili sa knihy, všetko proste sa ničilo. A v podstate tam, a to bolo medzivojnové obdobie, čiže prvá a druhá svetová vojna, čiže naozaj tá Čína išla naozaj veľmi dole. Japonci tam dosť ich tam likvidovali, čiže naozaj tá Čína bola chudobná, tam boli hladomory, tam pomrelo naozaj milióny ľudí, elektrika tam nebola, proste naozaj to bolo. Potom prišlo na konci 40. rokov, sa teda vytvorila prvá Čínsko ľudovo-demokratická republika, či ľudová republika ešte vtedy, a dostal sa k moci Mao Tse-tung. A ľudia to poznajú pod menom, že kultúrna revolúcia. A naozaj im povedal, že teraz musíme dať naozaj tú Čínu na porádeček. Takže všetkých, proste, no a teraz hovorím, ľudia boli chorí, nemali peniaze, boli chudobní, naozaj nemali, takže začala sa elektrifikácia a tak. A teraz tým, že potrebovalo, aby tí ľudia sa rýchlo dali na poriadok, tak potreboval vytvoriť nejaký systém zdravotný. Tak oni zobrali všetky také tie informácie, základy použitia antibiotík, základy gynekológie, základy pôrodníctva, základy použitia bylín, základy akupunktúry, všetko to tak nejako pomágali. Urobili to, vtedy sa to nazvalo, že barefoot doctors, akože bosonohí lekári. Prečo? Pretože na tých dedinách oni nemali topánky, pretože všetci boli chudobní, nie? Takže aby ten lekár, lebo do každej dediny proste dávali týchto lekárov. No a tým som teda, a teraz, už ma teraz napadlo strašne veľa vecí. A teraz do každej teda dediny dalo, a oni potrebovali strašne nabrať veľa rýchlo, že 500,000 týchto bosonových lekárov potrebovali urobiť, už to boli takí rýchlo naučení títo kvázi lekári, aby aspoň pomohli tým dedinám sa trošku dať na poriadok. No a tým, že oni nemali topánky, tak aby nechceli, aby teda
že ten proletariát, aby niekto bol niekto hore, niekto bol dole, tak aby tí lekári boli rovnakí, takže preto sa im nazývali, že bosonohí lekári, aby boli akože zarovno tým chudobným ľudom aby tá sociálna vrstva bola aby to udržované. No a preto hovorím, že všetko to popadalo naozaj, že to bolo za tých 30 rokov, čiže to bolo 1912 až povedzme, že 1950, čiže tam máš 40 rokov. Tak za tú dobu to je celá jedna generácia. A v podstate oni, ak to likvidovali, tak tí učitelia a to všetko, v podstate oni buď ich zabíjali, alebo pomreli v tom medzivojnovom období, alebo to utieklo všetko na juh Číny a dole Vietnam, Kambodža, Kórea, všetky tieto dole, potom to utekalo tam Okinawa. Tak. Čiže naozaj tam vylikvidovali celú teda jednu generáciu čínskej medicíny a hovorím, tie nazme to rodinné systémy sa uchovali niekde tam dole v južnej Ázie, juhovýchod Ázie. Rozumiem. Čo je tiež dôležité, o ktorom sa potom budeme rozprávať. No a v podstate, ak bola táto kultúrna revolúcia, no tak začali zisťovať, že naozaj, že tá čínska medicína funguje a tak a začali jednoducho dávať dokopy. Lenže, hovorím, na to, aby sa vytvorila alebo tento systém, tak potrebuješ roky. No len oni potrebovali vytvoriť školský systém, ktorý nepotrebuješ roky, ale potrebuješ naozaj, že veľmi rýchlo veľa informácií. Čiže vytvorili, a to sa teda tvorilo minimálne tých 20 rokov, sa vytvoril školský systém výučby čínskej medicíny, kde sa vytvoril teda ten systém, lebo naozaj v tej bylinnej liečbe na základe symptómov máš veľmi krásne rozdelené, že je ti toto, takto sa ti to prejavuje, toto sa ti to prejavuje. Nepotrebuješ tam až puls, potrebuješ jazyk, potrebuješ tie symptómy a z toho vieš vytvoriť jednoducho... Nejakým spôsobom diagnostikuješ toho človeka a na základe toho urobíš byliny a potom teraz zobrali teda aj akupunktúrne dráhy a body spolu a vytvorili teda rôzne také kuchárky, že bolí ťa hlava, urobte tieto body, bolí ťa koleno, urobte tieto body. Čiže proste, aby tí ľudia to mali, alebo tí lekári, aby to mali k dispozícii hneď, aby proste. Čiže naozaj sa vytvoril školský krásny štrukturovaný systém. Treba si uvedomiť, že stále to bolo že to bolo vytvárané v rámci teda tej Čínskej ľudovej republiky. To znamená, že všetko, čo nesedelo marxizmu, leninizmu, tomu socialistickému pohľadu na svet, tak bolo odrezané. To znamená, že energetické záležitosti, rôzne reinkarnačné veci a také, nazme to, viac duchovné záležitosti bolo odrezané z tej čínskej medicíny. Takže to sa tam akože varilo, nazme to, ale bolo to stále zatvorené pred svetom. Lebo tak Čína bola zavretá pred svetom. A v podstate v 70. rokoch, mám taký pocit, že v 71. sa plánoval, že príde Nixon do Číny, tak išiel tam, teraz neviem, či to bol tajomník alebo hovorca, neviem, to bol Kissinger a on akože vybavoval s Číňanmi, že kedy príde Nixon do Číny. Prvýkrát do Číny. Že to bola akože také ako prvá komunikácia Amerika-Čína. No a vtedy tam išiel aj, tuším, James Reston, to bol novinár z New Timesov a on chcel urobiť práve o tomto takú akože investigatívnu reportáž. No ale nepodarilo sa mu to, proste sa nestretli, proste jeden prišiel, jeden odišiel a on tam dostal zápal slepého čreva. A on to potom vtipkoval, že to bolo kvôli tomu, lebo sa nahneval na toho Kissingera, že sa nestretli. No a proste ho normálne operovali. A mal ale bolesti po operácii, tak mu dávali akože čínsku medicínu, akupunktúru, to prvýkrát on videl. A keďže nemohol urobiť, a potom keď sa vrátil do Ameriky, a keďže nemohol urobiť reportáž o tom Kissingerovi, tak urobil reportáž, že akože prvý, nazvime to Wai Kuo-ren, akože prvý... čo? To je, počkaj, po čínskej sa to povie, cudzinec. Prvý cudzinec, oni mu hovoria, že Wai Kuo-ren, akože človek z vonkajšej krajiny. Že prvý cudzinec, akože sa stretol teraz s tou akupunktúrou a teraz o tom urobil obrovský, v tých New Timesoch v 71. Spolu s Apollo 15, čo tam bolo, že išlo to na tie prvé stránky, tak to bol veľký boom a v tých 70. rokoch, potom keď sa teda tá Amerika otvorila, teda tá Čína otvorila, tak naozaj veľmi veľa týchto učiteľov tejto čínskej medicíny,
ktorú my teda poznáme teraz pod názvom teda TČM, tradičná čínska medicína, tak vybehlo do sveta a jednoducho k nám sa to dostalo 80. 90. roky. V Amerike to bolo v 70. rokoch, tu na Európa tie 80. 90. roky. A to je naozaj, že aj ja, keď som začal študovať čínsku medicínu, čo bolo pred 25 rokmi, tak naozaj jediné, s čím sme sa mi stretli, bolo práve TČM. Krásny systém, perfektné, taký školský systém, nazveme to, veľmi pekne urobený, veľmi pekne chápateľný. Ak tomu správne rozumiem, tak v tej TČM-ke v podstate nepozeráš ten puls, alebo není potrebné ho pozerať? Sú tam pulzy, ale sú to také, nazvime to, že konštitučné pulzy. Je tam 18 pulzov takých všeobecných. To môžem potom rozobrať na konci, že aký je medzi týmto rozdiel. Ale až tak tam nie je až taký veľký dôraz na tie pulzy. V princípe v podstate pozeráš bylinnú liečbu, máš tam nejaké, povedať, že tie bylinky fungujú takým spôsobom, že máš nejaké symptómy a podľa tých symptómov ti... Symptómy, ktoré sa vytvoria na syndróm. OK. Povedzme, ja neviem, že únava je len symptóm. Únava môže byť veľa možností, ale keď dáš ešte jeden symptóm, tak tým dáš akože ten dôvod, že prečo tomu je. OK, a oni ti namiešajú nejakú bylinnú zmes. Tak. A ty potom užívaš bylinnú zmes. Alebo ti napíchajú. Prípadne oni pozrieť, že tak je tu tento syndrom, tak nalistujú kuchárku v úvodzovkách. Nemusia nalistovať, ale sú knižky k tomu teda, že ako sú popísané syndromy a ktoré body by si mal napichávať. Áno. Takže on si podľa toho pozrie, že ktoré body napícha. A používa sa to spolu. A spolu vlastne takým spôsobom ťa liečia. Áno. OK, dajú na porádeček a si v pohode. OK. No, ale zároveň boli tieto rodinné systémy ešte ten učiteľ žiak udržiavané dole v rámci Južnej Ázii. A profesor Van Buren v 70. rokoch stretol Fangio, to bol učiteľ vo Vietname a ten ho naučil iný systém v rámci použitia kmeňov a vetiev, dátumu narodenia, pulzov a takto. A on to doniesol do Anglicka, tam vytvoril ICOM, čo je International College of Oriental Medicine. A v podstate bolo to veľmi podobné, až na to, že teda mali rovnaké názvoslovie, až na to, že boli tam pridané iné záležitosti, skôr také tie energetické veci a naozaj bol tam potrebný ten učiteľ. To znamená, že bylinky ostali, meridiány ostali, akupunktúrne body... Len iný prístup. Ale iný prístup. To môžem potom rozobrať. Dobre. Bol tam skôr taký ten učiteľ žiak. Nedá sa to učiť cez knižky. Rozumiem. Proste, lebo základ v tej... No a ešte stále to bola čínska medicína, len už potom sa to začalo tak nejak rozširovať, že a nás si zistil, že sú to dva rozdielne prístupy, tak urobili taký konsenzus, že to, čo teda vyšlo z tej Číny a z tých 70. rokov a takže sa to bude nazývať, že Traditional Chinese Medicine a táto, ktorá takisto vyšla z Číny, ale je skôr taký ten osobnejší štýl, taký ten učiteľ žiak, je to viacej založené na tom čítanie toho pulzu. Hovorím, ešte rozoberáme čo je spoločné, čo nie je spoločné. Tak nazvali to akože CCM, ako Classical Chinese Medicine. Okay. Takže poďme skôr poďme na to, čo je spoločné. Tak čo je spoločné teda? Spoločné je to, že alebo dám tam, že čo je spoločné, čo je rozdielne dokopy. Dobre? Okay. Čiže ten rozdiel je v tom, hlavne v tej diagnostike. Okay? To znamená, že aj čínska, teda aj tá CCM, aj TCM, obidve majú rovnaké teórie. To znamená, rovnako to funguje všetko. Proste čínska medicína. Okay? To není rozdiel. Ale tá diagnostika... Stále tam máme yin-yang, stále či krv, 5 elementov, orgány, čo, kde, ako funguje. Sú tam meridiány, sú tam akupunktúrne body. Proste to je same. Okay? Len tá diagnostika, že čo ten človek za tebou príde a je mi toto. A teraz tá diagnostika je rozdielna. Okay? V tej TČM-ke, povedzte mi, ukážte mi jazyk, čo vás bolí, kde vás bolí. A rozpráva sa s ním hodinu a príde teda k nejakému syndrómu. To znamená, že z dôvodu alebo množiny symptómov. Okay? Že tu máš, že povedzme, ja neviem, že keď máš
zastagnovanú pečeň, okay? Alebo máš zastagnovanú či pečenie, tak môžeš mať symptómy. Od bolesti pod rebrami, cez zlé trávenie, cez zlý spánok, že máš kratšiu zápalnú šňúru, si viacej taký podráždenejší, môžu byť bolesti hlavy, väčšinou hore alebo vzadu, alebo ti to môže vytlačať očička, po prípade, ak je k tomu pridaný ešte žlčník, môže to byť bolesti tu na boku, alebo môžeš mať také tie aurické bolesti, môžeš mať problém pred menzesom bolesti, PMS a tak ďalej. Alergie prípadne? Nie, to nie. A teraz to sú symptómy a on z toho urobí syndrom, že má zastagnovanú pečeň. Okay. A teraz mám byliny a body, ktorými to uvoľním. Okay. Teraz CCMK, je to isté. Povedzme dvojičky, dojde s tými tie isté problémy, ale má iného terapeuta. A tam je naozaj veľmi dôležitý aj ten prístup podľa dátumu narodenia. To znamená, že 10 ľudí bude mať rozdielny prístup. Okay? V tej TČM-ke 10 ľudí s rovnakými symptómami bude mať rovnakú liečbu, rovnaké byliny. V CCM-ke nie. V CCM-ke je rozdiel liečiť 74 a inak 82 a inak 2005. Hej? To sú dátumy narodenia. Áno, ďakujem, že si mi to takto pripomenul. No a čiže to je prvá vec, ale základná, samozrejme, že sa to s tým človekom pýta, ale základ je diagnostika z pulzu. To znamená, že chytíš ten puls a na tom pulze máš rozdiel, tam môžeš chytiť, v podstate čokoľvek vieš chytiť na pulze. Od zápalu cez cysty až po stagnáciu či pečenie. Proste naozaj v priebehu 2-3 minút vieš urobiť diagnostiku kompletne celého orgánového systému. To znamená, že je problém. Nepotrebuješ sa až tak veľmi toho človeka pýtať. Že, v konečnom dôsledku ide o to, že nie. Poviem to inak. Nepotrebuješ sa spýtať. Ty sa ho môžeš pýtať, on ti porozpráva a ty potom, keď teda máš ten puls, tak si to v podstate keby potvrdzuješ alebo overuješ alebo zisťuješ, či to nejakým spôsobom... Ale dokonca ty vieš toho pulzu zistiť skôr veci, ako sa jemu prejavia fyzicky. To znamená, že najprv sa to prejaví, nazme to energeticky alebo nazme to na tom pulze. A to znamená, že toto je základ tej prevenčnej liečby, že ty vieš dokonca povedzme dať preč ten zápal skôr, ako jemu sa fyzicky prejavia tie prvotné prejavy. Okay? To znamená, že udržuješ toho človeka skôr, že neprelieš pohár, ale jednoducho vidíš, jak sa to naplňa, tak mu to vylieš ešte skôr, ako sa mu to preleje. Okay? Čiže toto je naozaj výhoda tejto CCM-ky. Plus, čiže ale dostane sa k rovnakému syndrómu. Okay? No a potom ten liečebný proces je zasa rozdielný. Čiže inak diagnostikujú, ale dostanú sa k rovnakému výsledku. No a potom aj tá liečba iná, lebo hovorím, napríklad tie akupunktúrne body sú v tej TČM-ke využívané podobne ako tie byliny. Čiže hlavná bylina, pomocné byliny, poslíčkovia, a tak. A toto isté je, že je hlavný bod, vzdialený bod, vedľajšie body. Čiže není problém skončiť s 10, 15, 20 bodmi v tele. Okay? To je taký, veľa ľudí to majú tak aj predstavia aj filmy, že máš 50 bodov, všade napíchané. Okay. V CCM-ke nie. V CCM-ke sa viac využíva energetika tých bodov, funguje sa viacej s 5 elementami, čiže tam naozaj tých 5, 2, 3, 4, 5 bodov, čiže naozaj oveľa menej bodov sa využíva. Ale zasa výsledok je, že, že pomôžeš tomu človeku, že na konci dňa povedzme, že tá stagnácia pečenie je uvoľnená. A prečo vlastne teda potom stačí použiť možno len pár bodov alebo možno iný prístup? Lebo iné použitie tých bodov, iný spôsob, iný pohľad. Inak sa to proste... Nehovorím, že to je dobré ani zlé, je to iné. Navyše naozaj v tej CCM-ke tým, že to bolo oddelené od tej čistky v rámci tých duchovných záležitostí, tak naozaj v tej CCM-ke naozaj sa pracuje aj na tej spirituálnej úrovni, dokonca na úrovni duše, na úrovni napríklad karmických záležitostí, predkov, vplyvu predkov, pracuje sa s vnútromaternicovým vývinom, čiže sú tam pridané aj, nazme to, s reinkarnáciou. Pracujú sa tam aj viac také, nazme to, ezotericko-duchovnejšie záležitosti, tak by som to nazval.
Že viac sa pozerajú na toho človeka z viacerých pohľadov v tej CCM-ke, ale proste je tam... Pracuje sa inak. Pracuje sa viac úrovňovo, nazvime to. Takže sú tam veci, kde napríklad v TČM-ke sa naozaj pracuje skôr s tým telom, s tými prejavmi tela, alebo aj psychiku samozrejme a tak. Ale napríklad v CCM-ke vieš použiť, ja neviem, že keď ten človek potrebuje nakopnúť alebo zmenu v živote mu pomôcť, alebo mu pomôcť, ja neviem, že chce sa rozviesť, tak pomôžeš mu urobiť tú zmenu, hej, napríklad. Si istý? Áno. Alebo pustiť veci, alebo hovorím, že ak sa tam jedná skôr o nejaké veci z minulých životov, okay, že táto vec je trošičku v tej TČM-ke, to sa tam neučí. To sa tam neučí. Nie. Ok, rozumiem. No a teraz potom pre toho pacienta, alebo nazvime toho človeka, ktorý hľadá pomoc a chcel by teda sa rozhodnúť, že čo si má vybrať, tak na základe čoho by sa ako mal rozhodnúť, že vyberiem si teda radšej toho terapeuta, ktorý praktikuje tú CCM, alebo toho terapeuta z TCM. V konečnom dôsledku vôbec nejde o to, či je to TČM alebo CCM. Okay? Okrem toho CCM terapeutov je na Slovensku naozaj veľmi, veľmi málo. Okay? To sa dá počítať naozaj na pár prstoch. Okay? A to nehovoriac o školách. Okay? By the way, my máme asi, nechcem si robiť reklamu, ale asi máme najlepší systém v rámci čítania pulzov a učenia pulzov v rámci školy. To len tak mimochodom. Okay. ale poďme na to. Naozaj, že tých CCM nie je veľa práve preto, lebo dlho trvá sa učiť ten puls a nikomu sa to nechce robiť. Okay. To je jedna vec. Ale v konečnom dôsledku potrebuješ veľa trpezlivosti. Ale nie je to, nepotrebuješ mať na to naozaj, že nejaké, že nemusíš byť poloosvietený, aby si vedel čítať puls. Okay, u nás naozaj prváci za pol roka, aj nepoloosvietený za pol roka vedia čítať také základy plus, minus, vieš, a tak je naozaj, že tým, že tá škola je 3 roky, tak naozaj za tie 3 roky sa vedia naučiť ten puls, že to není taký problém. Ale v konečnom dôsledku vôbec nejde o to, že či je to TČM alebo CCM. Vôbec o to nejde. Čo je dôležité, je ten terapeut. Lebo na konci dňa to vždycky ten človek tomu pomôže. Okay? Vždy mu pomôže. Ale vždy ide o terapeuta. Vieš, sa spýtaš, to je dobré alebo zlé auto. Vieš, na tom nezáleží. OK, jedna je povedzme, ja neviem, že offroad a iné je, ja neviem, rýchle cestné auto, myslím si. Každé je iné, ale odvezie ťa. Ale čo je skôr dôležité je ten vodič v tom aute. To znamená, že ten človek, ten klient, keď mu niečo je, tak väčšinou ľudia hľadajú čínsku medicínu ako poslednú. To už vyskúšal všetko. Možnosť vyskúšali, áno. Zobrali im výsledky, zobrali im krv, robili im rentgen, CTčko, MRko, nikto nič nevie, lieky nefungujú alebo nechcú brať lieky, tak až potom hľadajú čínsku medicínu. OK, je to tak, jak to je, na tom nezáleží, to teraz nebudeme rozoberať, ale je jedno, či je to TČM, že je dôležitý ten aj vzťah s tým terapeutom. Okay, mám z toho terapeuta dobrý pocit, OK, má nejaké výsledky, je to ľudský terapeut, alebo je to proste nejaký šušulák, ktorý si myslí, že zjedol všetku múdrosť sveta. Hej, že proste tam je strašne dôležitý ten pocit. Tak ako ten klient si vie povedať, že dobre, ten sa mi nepáči, tak to isté ale môže urobiť aj ten terapeut. Že to není o tom, že je to taká ľudská... Rozumiem proste, že je dôležité si toho terapeuta, by som povedal, že nie že vyskúšať, ale že proste ak ten človek ti sadne, či už ľudský, energetický, akokoľvek, máš výsledky, že sa ti zlepšuje stav. No áno, jasne, čak, o to ide. Nie? Že ak máš toho človeka dobrý pocit a je jedno, či je to TCM alebo CCM, vidíš, že máš s ním dobrý, nazme to vzťah, alebo že beží tam nejaká výmena, si sympatický, všetko ide, máš výsledky, tak je to v pohode. Ale zasa, čo je tiež dôležité, je, že aby to nebolo len o tom, že ty si terapeut, ja som si ťa vybral. Vieš, myslím, lebo aj tiež sú klienti, ktorí akože pozerajú na toho terapeuta, že ja som tu, mne je zle, tak mi pomôžte. No. Že to je presne taký ten oný, ale tým, že mu je zle, sa tam on dostal svojim vlastným pričinením.
Okay? Že aj toto... Tak ja si stále pamätám, čo si mi raz povedal, že není problém vyliečiť chorobu, problém vyliečiť človeka. Áno, to sedí, že som povedal. No, čiže toto je veľmi dôležité. Naozaj pri tej čínskej medicíne je ten dobrý pocit z toho. Že by ti to sedelo. A teraz ešte možno takú jednu otázku, že ty si študoval aj TČM, áno. aj CCM. Áno, lebo ja som začal študovať čínsku medicínu kvôli bojovým umeniam a nič iné, keďže tu nič iné nebolo, tak som samozrejme išiel na TČM-ku a vtedy nebolo iný názov, že CCM, že vtedy som okrem toho, vieš, internet, knižky, takže proste bolo naozaj málo informácií o tomto. A tým, že naozaj dlho... Dobre, prepáč. A otázka je, že teda potom si sa rozhodol pre CCM. Áno. Čo bolo za tým pre teba také vnútorné, že nehovorím, že niečo je lepšie alebo horšie, ale ty sa proste mal si možnosť študovať TCM, potom si mal učiteľa na CCM. Áno. A potom si povedal, že tak ja budem robiť CCM. Že čo bolo takéto tvoje? Čo bolo moje, bolo to, že tým, že ja som robil dlho už TCM, tak som sa dostal do určitých, nazme to, stavov s klientom, kde som vedel, že tam musí byť niečo viac. Že to bolo niekde na úrovni. Lebo tým, že ja som študoval aj tie bojové umenia a študoval som čakry, vieš, a tak nazme to tú ezoteriku od energií, nechcem to tu rozoberať, ale naozaj iné bolo toho veci. Veľa? Tak, ale veľmi veľa. Tak mi bolo divné, že všetky tieto veci nie sú zahrnuté v tej čínskej medicíne. A to mi tam trošku chýbalo. A vedel som, že keď mi prišiel nejaký klient, vedel som, že by to bolo, že je to povedzme na úrovni tej duše alebo na úrovni tých karmických záležitostí a nevedel som mu v rámci tej čínskej medicíny pomôcť. A to mi začalo trošičku škrípať. A čím ďalej, tým viacej prichádzalo takýchto ľudí a ja som bol v podstate, nemal som prostriedky. A potom jedného dňa som išiel teda na taký postgraduálny seminár, to bolo v Prahe, to bola kmene a vetvy, alebo teória kmeňov a vetiev. Tam došiel učiteľ a začal tam riešiť tieto veci, začal tam rozprávať a ja som naraz pozeral, že ty kokos, tak toto je ono. Čo ti chýbalo proste? To je ono, to potrebujem, OK. A ja som bol zvyknutý aj z toho karate na ten vzťah učiteľ-žiak a tak a teraz som sa podozvedal tieto záležitosti, že ty kokos, však ono to tam existuje a vedel mi vysvetliť odpovede, ktoré mi moji učitelia tam v tej TČM-ke nevedeli vysvetliť, dôvody, lebo že tak to tak je, ale nikto nevedel, aj keď som hľadal, proste nikde sa to nenachádzalo a on vedel tie odpovede. A hovorím, super, len som zistil, že to bez toho pulzu nejde. No tak som ho poprosil, že či teda môžem chodiť k nemu, on bol teda vtedy vo Švédsku, že či môžem chodiť k nemu na prax. On povedal nie. A ja že no dobre, tak nič. A po mesiaci mi došiel od neho mail, že no dobre, že si to teda tak nechal prejsť hlavou a že teda môžeme to vyskúšať. No a to bol môj taký začiatok. Takže to bolo taký, že bol som týždeň vo Švédsku, prax, tam sme mali 50 pacientov denne, potom on robil teraz seminár ešte v Prahe, tak sme išli na týždeň do Prahy, tam bol seminár a potom prax a potom som mu ešte vybavoval tu na semináre na Slovensku, takže sme išli na Slovensko, cez víkend seminár, týždeň prax a potom som ja mal svoj týždeň, svoju prax. Okay. Takže to bolo celkom dosť náročné a tak toto som točil asi 3 roky. Takže vďaka nemu som naozaj akože nabral veľmi veľa skúseností v rámci toho pulzu a naozaj tam som zistil, že bez toho to nejde, že to je naozaj veľký rozdiel medzi tou TČM-kou a CCM-kou, že naozaj si tam viacej s tým človekom, naozaj, že cítiš to, čo v ňom je a tak, že... Ale hovorím, výsledok sa dostaví rovnako. Čiže... Len tebe to dalo odpovede na otázky, ktoré ti predtým ty si nevedel. Áno, chýbali mi tam naozaj také tie ja to nazvem, že ezoterické záležitosti, no to nie sú už teraz už to nie sú ezoterické, už to nie sú skryté nauky, ale naozaj, že skôr taký tá časť, aj tá symbolika tých chorôb, bola tam naozaj podľa mňa vnútorné energie a podobné veci. Vnútorné energie, presne tak, to v TČM-ke neexistuje. Hej. Extra dráhy tam takisto nejak moc nepoužívajú, čiže toto mi tam chýbalo a naozaj ten veľmi ten individuálny prístup k tomu človeku na základe tých kmeňov, čiže podľa dátumu narodenia. Hej. A tým, že tá
tá vec ti ukazuje, alebo to učenie ti ukazuje, že ja neviem, že k čomu majú tie ročníky predispozície. Na to sme robili v podstate na to sme robili na podcasty, ešte nie videopodcasty, ale normálne podcasty. MP3 podcasty. Ináč, čo by sme tiež mohli urobiť znova, lebo ľudia sa ma na to pýtajú, že na tom Spotify tieto MP3, že môžeme to urobiť na video, to by bolo celkom zaujímavé, že každý ročník má k niečomu predispozície. To znamená, že ty vieš dopredu v podstate preventívne fungovať, že keď vieš, aká je tvoja mapa, keď si sa narodil, vieš dopredu, že nechcem povedať, že kedy a ako zomreš, ale k čomu máš predispozície. Či kam to asi bude smerovať. Kam to bude smerovať, presne tak. A toto ale v rámci TCM nie je také. V TČM-ke toto nie je. Čiže hovorím, tam keď príde 10 ľudí s rovnakým syndrómom, povedzme, že bolesti hlavy na boku, tak všetci dostanú rovnaké záležitosti. V CCM-ke to není. V CCM-ke je naozaj čoročník, to iný prístup, to iné body. Je to viacej také individualizované. Ale na konci dňa proste... Na konci dňa mu pomôžeš, samozrejme. Okay. Že tu ja teraz nechcem rozoberať, že čo je lepšie, čo je horšie. Nie. Vždy záleží, ako hovorím, od toho terapeuta. Okay. Aj keď z tohto pohľadu to vyzerá, že CCM-ka je namakaná, je tam viacej vecí, je to viacej ezoterickejšie. Áno, je, čo sa týka takého balíčku. Okay. Povedzme, ja neviem, že má lepšiu výbavu to auto, ale čo je dôležitý, je ten terapeut. Čiže môžeš mať CCM namakanú ako chce, pokiaľ ten terapeut stojí za prd, tak to je všetko o ničom. Čiže ale podľa mňa ty ako pacient, či pôjdeš, teda tak vnímam, povedzme, či to vnímam dobre, že ty keď pôjdeš k terapeutovi TCM alebo CCM, tak v princípe ty to nevieš ako nejak porovnať, že na konci dňa možno dostaneš nejaké bylinky, je ti lepšie, ale v podstate ťa aj nemusí zaujímať, čo ten človek vlastne, ako má k tebe, čo tam on ako rieši, ako na teba pozerá, lebo aj tak ty ako pacient, to nemá šancu podľa mňa ani si uvedomiť. Ty neprídeš, že počúvajte ma, ja mám slabú yin obličiek, mám nedostatok krvi v pečene a mám zastagnovanú pečeň, akože ty tak neprídeš, ty povieš, prepáčte, ale nemôžem spávať, bolí ma hlava, som podraždený, mám PMS a našli mi cystu na vaječníku. Okay? A teraz, či on sa ťa to bude pýtať, alebo či ti bude chytať puls, či ti napichá 10 ihličiek alebo 3 ihličky, tebe to môže byť jedno, ako človeku, ktorý hľadaš pomoc. Pre teba je podstatné, že či sa niečo zmení. Zmenší sa mi tá cysta, viem lepšie spávať, už nemám PMS, už ma nebolí hlava, alebo ma bolí, ale menej a menej často. Je to iný typ bolesti. Chápeš, že toto je pre teba podstatné. Pre teba je podstatné, že idem tam a som rád s tým človekom, keď nejdem tam, Ježiš, zasa na mňa bude kričať, alebo ja neviem čo, okay? Lebo aj takí sú. Okay. Terapeutov je rôzne, že je veľa rôznych potmehúdov. Takže toto je pre teba ako pacienta podstatné. Že či sa niečo zmení. Tak z tohto pohľadu mne dáva potom ten zmysel, že to je skôr o tom, že ak by som chcel študovať TCM alebo CCM. To je skôr o tom štúdiu, že čo toho človeka... Lebo ako pre pacienta je ti to jedno. Áno, vyberiem si to, čo mi je možno bližšie. Že ak mám rád taký ten nejaký systém, ako tabulky, školský, veľmi pekne prehľadné. Chcem sa to možno učiť online, nechcem niekde chodiť. To je inéž krása, ďakujem. CCM sa nedá online. To sa nedá, lebo ten puls proste neodrbeš. To nenaučíš sa cez video, cez MP3, to sa nedá. Čiže toto, presne tak. Čiže naozaj toto je asi najmarkantnejší rozdiel. TČMka krásne vysvetlené, krásne štruktúrované, môžeš mať obrázky, môžeš mať videá, môžeš to robiť online, a to je jedno, môžeš mať online aj v Amerike, whatever, proste ak toto ti vyhovuje, TČM. Ale prípadne sa ti stane, že spoznáš človeka, ktorý ti sedí a máš pocit, že by to bol pre teba dobrý učiteľ, ktorý vlastne učí CCM. Pri CCM-ku potrebuješ učiteľa. To sa nedá. A tam ti ten učiteľ musí nejakým spôsobom aj sadnúť. Ako... Jasné, to nebude. Nebudeš sa učiť u niekoho, kto ti nesedí. Môžem ti chytiť puls. No tak jasne, že... Takže ja by som to takto možno aj zhrnul na záver, že ten rozdiel medzi TCM a CCM je v prístupe
A ani nie tak pre toho pacienta, lebo ten pacient... V diagnostike, nie v prístupe, pozor. Myslím, áno, v tej diagnostike. Okay, ale áno, prístup. Áno. Môžem byť k tebe milý, ale môžeme... Ja som mal na mysli to, že keď k tebe pristupujem ako terapeut, tak mám možno iný prístup, ako keď som TCM. Diagnostika je rozdiel. Presne, diagnostika je rozdiel. Potom už nejakým spôsobom máme terapiu. Diagnostika je rozdielná, ale výsledok tej diagnostiky je rovnaký. Je ten istý. Potom je rozdiel pri terapii. Lebo použijeme iné metódy, alebo iným spôsobom. Áno, ale výsledok je ten istý zase. A pokiaľ ma to viac zaujalo, že rozdiel medzi TCM a CCM a chcel by som to študovať, áno, lebo tak vtedy sa rozhodujem ja, že čo mi viac sedí, čo mi viac vyhovuje. Tak, že ako pacientovi je ti to jedno. Ale ako človeku, ktoré ťa to zaujíma, ale ide o to, že ty nemusíš byť hneď terapeutom, hej? Že napríklad 90% študentov na našej škole nie je terapeutom. Majú to pre seba, pre rodiny, pre kamarátov, pre to, aby si vedeli pomôcť. Som to povedal inak, že stávaš sa takým rodinným terapeutom. Stávaš sa sám, pre vlastnú rodinu. Sám sebe, rodine. A keď vieš pomôcť, vieš, že s každou blbosťou nepobežíš do lekárne. Napríklad. Tak presne. Tak, ale tak... Aj keď je pravda, že u nás je napríklad krásna kultúra bylín. Okay? To na západe nie je. Keď nevedia, ja neviem, že harmanček funguje na to, lipa na toto. Okay? Čiže áno, už si radšej dajú Coca-Colu. Ale áno. Okay, čiže u nás naozaj máme to... Je história bylín. Je história bylín napríklad. Okay, čiže veľa ľudí... Neviem, či už táto nová generácia, ale ešte naša generácia bežne používajú bylinky. My sme, jak deti chodívali zbierať bylinky ako celkom pravidelne, si pamätám. Neviem, že ako to už dneska beží, ale obávam sa, že už nie. No ale tak či onak hovorím, že nemusí ten človek študovať tú čínsku medicínu len kvôli tomu, aby bol terapeutom. Rozumiem. To len taká, že reklama. A nie, ale je pravda, že na tú čínsku medicínu sa hlasí čím ďalej tým viacej ľudí. Že to má naozaj... Konečne ľudia pochopili, že dá si pomôcť aj iným spôsobom. Tak je to... Ale ono je ideálne samozrejme to všetko poprepájať. Aj západná, aj čínska medicína, úplne ideál. Tak z môjho pohľadu je fajn rozumieť svojmu telu. Určite. Poznať, čo sa deje a byť schopný si pomôcť. Ďalšie je dobré vedieť si, napríklad, že keď ti vyjde, ja neviem, že zoberú ti krv, je dobré vedieť si to prečítať. Okay? Alebo že dali mi lieky, na čo? Neviem. Hej, to je zasa problém naozaj tých ľudí, že sa nepýtajú, nezisťujú, čo robí ten liek, ako to pôsobí na moje telo a tak ďalej. Proste je mi zle, dajte mi pilulku, nechcem to riešiť. Okay? Sú rôzne typy ľudí, každému vyhovuje niečo iné. To je skvelé na tomto svete, že každý si môže vybrať, čo mu vyhovuje. Tak, ale takí potom neštudujú čínsku medicínu. Áno. A potom si žijú tiež nejakým spôsobom a žijú si tiež, dúfame, že dobre. Takže ja by som to tak na záver, poďme to uzavrieť. Takže rozdiel medzi TCM a CCM sme si povedali. Áno. Aj spoločné znaky. Aj spoločné znaky, z čoho to vychádza, kam to ide. No a potom už každý si musí vybrať to, čo mu sedí, to, čo mu vyhovuje. Či už na štúdium, alebo na terapiu. Skvelé. Takže ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem. A počujeme sa na budúce. Alebo vidíme. Alebo aj vidíme.